Je toto dobrý čas na očkovanie proti chrípke? To sa pýtam profesora Ivana Hruškoviča, alergológa, imunológa, nášho v podstate pravidelného hostia. Chcem povedať, že áno. A chcem Markize poďakovať, lebo vašou zásluhou, trošku aj mojou, sa vlastne toto minimum očkovaní, sme mali 6%. Aha, a teraz máme koľko? 16. Ale tie vyspelé krajiny majú 30 až 40%. Čiže som veľmi rád, že ste ma znovu pozvali, že chcem Slovákov, ale aj ostatné národnosti presvedčiť, že naozaj v medicíne a vede je očkovanie najväčšie víťazstvo. Od Jennera siahne až teraz po očkovanie proti rakovine, krček maternice. A viete, chcem povedať Slovákom, že keďže robím 52. rok, tak pamätám, že som pochoval ešte dievčatko na záškrt 14-ročné, že som pochovával na osýpky kopu detí, bohužiaľ, na ťažké osýpky, že som teda videl tú hrôzu. Obrna. V triede, kde som bol v gymnáziu, tak zomrela jedna krásna ženská, teda slečna vtedy, a dvaja boli poškodení. A naraz prišlo očkovanie proti obrne. No a chrípka stále mení svoju genetiku. Ale pri Londýne je také centrum, kde to každý rok sledujú a podľa toho zhotovujú vakcínu. Táto vakcína, čo teraz sme kúpili, teda firmy, je veľmi dobrá. A odporúčam, aby sa očkovali všetci tí, ktorí majú chronickú chorobu. Deti, a ktorí naozaj na to veria. A ktorých by som rád aj presvedčil. Ale tí, ktorí nikdy nemali chrípku, to je asi 10% populácie, majú takú dobrú genetiku, tí sa nemusia očkovať. Jasne. Tí veria na cestu. Ja som počul, že niektoré vakcíny dokonca obsahujú aj antibiotika. Je to možné? Nie, neviem o tom, že by obsahovali antibiotika. V minulosti, pán redaktor, áno. V minulosti, to ste mal pravdu, teraz už nie. A tá minulosť to je koľko rokov? 20 rokov dozadu. 20 rokov s tým, že nevedeli udržať vakcínu bez antibiotík, teraz už vedia. Čiže znovu chcem poprosiť Slovákov, aby nepodcenili tú chrípku. Viete, ja som bol mladý lekár a dostal som takú chrípku, že som myslel, že zomrem. A vtedy ma ešte sestričky opatrovali. Ja som teraz práve niečo prekonal, ale neviem, či to bola chrípka. Asi nie. Viete, chrípka má, zopakujme, vysoké horúčky, triašku, bolesti svalov, pálenie za hrudnou kosťou, teda tá trachea, tá trubica páli, lebo je zapálená. Takže to je trošku iné. A tých vírusových ochorení je tisíce. No a to značí, že trochu ma boli hrdle, trošku pokašlem, mám zvýšenú teplotu, ale to je niečo iné. Tam nemusím. My dnes vlastne už ani nediskutujeme o tom, že či sa dať očkovať, alebo sa nedať očkovať. Múdri sa dajú a tí, ktorí sa... Ešte chcem povedať jednu vec, a to musím. Stále máme určitú skupinu ľudí, ktorá bojuje proti očkovaniu. Proti všetkým očkovaniu. Preto som povedal, že my už o tom ani nediskutujeme. No áno, ale keď tam bola poslankyňa, nechcem meno hovoriť, už tam, chvala Bohu, není, ktorá bola proti očkovaniu. Ja som jej prial, aby dostala dobrú chrípku. Možno som zlý. Dobre, skončíme to teraz takto? Povedzte meno. Ale nie, necháme. Ja môžem povedať to meno. Mušková. Tak nech ma zažaluje. No, Mušková sa nechcela dať očkovať, ale to je jej problém. Ale ona presviečala druhých ľudí, že je to zbytočné. Ten vývoj na Slovensku je teda pozitívny, zo 6 na 16%, no. Aj keď ide v zahraničí cez 30%. A bolo by som šťastný, keby na rok, keď ma pozvete, bolo už tých 30%. My sa s vami ešte ani teraz nelúčime, ešte sa tam vrátime. Ale zatiaľ teda ďakujem. Profesor Ivan Hruškovič, imunológ, alergológ, je tu dnes s nami a rozprávame sa o tom, že sa treba očkovať teraz opäť proti chrípke. Samozrejme, tá vakcína je vždy tá najnovšia a táto je vraj veľmi dobrá. Veľmi dobrá. Aj sme hovorili trošku o tej histórii, že čo sa za tých posledných, no vy ste hovorili, že 52 rokov, ale naozaj za niekoľko desaťročí udialo vlastne v tej medicíne. Je niečo také nové v tejto oblasti? Áno, v tejto oblasti, hlavne genetickej, je fascinujúca novinka.
Rick Venter, to je americký vedec, teraz má 63 rokov. To je ten, ktorý zmapoval ľudský genom, že máme 22 000 alebo 25 000 génov. A on teraz za posledných 10 rokov vytvoril nový život. Novú bunku. V takom zmysle, že bunka baktérií všetko vysal, nechal len obal. A na počítači dal DNA a tu DNA vsunul do tej bunky a bunka ožila. A teraz on sám hovorí, lebo som ho počul prednášať, už sa opakujem, že dáva to nové možnosti vzniku nových vakcín a nových liekov proti rakovine. Dal by Pán Boh, aby to tak bolo a aby sa to uskutočnilo. Čiže aj potom tie očkovania budú také, že nebude žiadna mužková moc protestovať, preto budú absolútne bezpečné. Ale znovu chcem poprosiť Slovákov. Blíži sa chrípka, ešte je babie leto, je nádherne. Dúfajme, do štvrtka. No počkaj, dneska hráme fotbal, dúfajme, že vyhráme, lebo už by ma porazila. Ani vakcína mi nepomôže potom. Celý princíp je ten, že nech sa dajú očkovať, že ich pekne prosím. Len 10% sa nemusí, to sú tí, čo nemali nikdy chrípku. Teraz tu sedel pán Ilko a hovorí, že 10 rokov sa dáva očkovať, nevie, čo je chrípka. Takže aj ten Ilko je asi múdry človek, no ja sa nerobím múdrym, ale chcem poprosiť Slovákov, pretože 16% zaočkovanosti u nás je málo. Bežní Rakúšania 30-40%, my sme hlúpejší. Nie sme. Vážení, nebojte sa toho. Nie sú žiadne vedľajšie účinky. Tá vakcína je stále lepšia a lepšia a pritom v Londýne je to centrum, kde teda robia tú najmodernejšiu. Tak takto by sme mohli aj skončiť. Pekne prosím ešte raz a chcem ešte raz poďakovať Markíze, pretože rok čo rok spolu s pánom redaktorom to tu propagujeme a zo 6% nám to podarilo aspoň na tých 16. Keď budúci rok bude 30, tak budem nad a budeš nalievať šampanské. Tak verme, že aj my na tom teda máme nejakú to percentičko. Áno, určite. Tak verme, že aj my na tom teda máme nejakú to percentičko. Áno, určite. Ďakujem veľmi pekne. Áno, všetko.